Dobrý deň, pozdravujem vás. V tomto videu poviem o tom, čo si myslím, aká je najväčšia prekážka pre človeka, ktorý chce cvičiť divokú hus, ale jednoducho sa mu nedarí cvičiť alebo nevie prísť na cvičenie, nevie sa rozhodnúť. Čo za tým môže byť? Mnohokrát je za tým naše ego, naša osobnosť, ktorá sa niečím novým nadchne, niečo nové ju osloví, poteší a chce sa do toho vrhnúť. Chce to začať robiť. Chce začať cvičiť, pretože vidí nejaké video, vidí, ako niekto hovorí vo videu, že niečo oslavuje, niečo ospevuje, tak aj ja to chcem ísť cvičiť. No ale zrazu ten človek zistí, že na to, aby mal tie účinky, alebo aby sa dostavili určité výsledky, bude musieť aj on niečo spraviť. Jednoducho bude musieť aj on chodiť pravidelne niekam na cvičenie, bude musieť aj on sa niečo nové učiť, bude musieť aj on si stanoviť priority, bude musieť aj on si v rámci jeho voľného času, keď mal rád, keď si napríklad išiel za nejakými svojimi priateľmi, keď niekomu zavolal, keď si pozrel film, keď išiel do kina, keď sa išiel kúpať, jednoducho všetky tieto veci, do tohoto všetkého mu príde aj cvičenie a on keď chce cvičiť, tak potrebuje to tam nejakým spôsobom zapojiť. A naša myseľ veľmi rada skúša všetko nové, ale potom, ako náhle to nové už trošku opadne, tak hľadá nejaké možnosti a alternatívy, ako sa z toho dostať preč. Lebo už nám to môže pripadať nudné, dlho to trvá, kým sa niečo dostaví, dlho trvá, kým sa cítime dobré, dlho trvá, kým máme nejaké výsledky. Ono to tak je, že v dnešnej dobe máme veľkú potrebu kľudu, pohody. Máme určitú potrebu blízkosti. Máme potrebu zdieľať, rozprávať sa. Máme väčšiu potrebu takej ľudskosti, lebo je okolo nás veľmi veľa technológií, techniky, ktorá nám síce pomáha a slúži, ale veľa ľudí už slúži aj jej a cítime sa akoby odpojení. A Qigong všetko toto vie tomu človeku dať, ale aby mu to dal, takisto aj ten človek potrebuje dať niečo Qigongu. Teda nie len Qigong bude dávať človeku, ale aj človek potrebuje Qigongu niečo dať. A to práve, že sa mnohým ľuďom nechce. Jednoducho na začiatku sa nadchnú, ale potom to nadšenie opadne. Jednoducho takíto ľudia stále hľadajú niečo nové, pri niečom inom, pri niečom novom dlhšie nezotrvajú, pretože stále nie sú spokojní s tým, ako to je, stále potrebujú niečo nové nachádzať a hľadať. A je len otázne, a je aj otázkou, či títo ľudia, nech to už ktokoľvek nájde to, čo hľadá, pretože čo sa týka mojich skúseností, hovorím za seba teraz, všetko to, čo mi zmenilo život, práve tomu som sa musel venovať dlho. Veciam, do ktorých sa mi nechcelo. Do tých som musel ísť. Veciam, ktoré ma boleli, tie som si musel nájsť, vypočuť ich od druhých a skonfrontovať ich so svojím egom, so svojimi mnohokrát skosnateľnými názormi, ktoré som mal a postojmi. A cítil som, že ak niečo potrebujem zmeniť, tak to potrebujem urobiť. Hlavne v tých veciach, do ktorých sa mi ísť nechcelo. Pretože je veľmi ľahké byť v určitej komfortnej zóne a z tejto komfortnej zóny žiť. Je to ľahké, je to pohodlné. A slovo pohodlnosť je v dnešnej dobe také úžasné, také veľkolepé, a keď sa ešte k tomu pridá aj zábava a ľahkosť a pôžitok, tak človek už naozaj nemusí robiť nič. Už sa bude iba zabávať, užívať si pôžitky, výhody, chodiť do obchodov na akcie a zľavy a jednoducho veľmi pomaličky
v týchto zážitkoch a požitkoch zabudne a vyprchá mu ten pocit hĺbky, skúseností, určitého zážitku Boha, vesmíru, tej práce na sebe, ľudskosti a charakteru. Pretože tam, kde je veľa plytkostí, veľa zážitkov, veľa rýchlych vecí, veľa plytkých vecí, veľa plytkej zábavy, veľa plytkých pôžitkov, nie je čas a nie je priestor na hĺbku. Ale je to aj tak dobre. Pretože Qigong Divoká hus je tu pre každého. A naozaj som presvedčený, že práve Qigong Divoká hus si ľudí priťahuje, tých, ktorí sú otvorení ju cvičiť a ktorí sú otvorení vnímať jej hĺbku, vnímať jej tajomstva, vnímať jej veľkosť a vnímať aj obrovskú tradíciu, vyše 1000-ročnú tradíciu mníchov z pohoria Kunlun, z taoistických kláštorov a chrámov, ktorí ju vytvorili, pretože je to súčasť nielen čínskej histórie, ale je súčasť histórie celého tohoto sveta.